Prajem vám krásny štedrý večer. Nech vás všetkých zle obchádza. Nech ste plnom zdraví. A hlavne, aby sme sa naozaj stretávali v takých tých normálnych podmienkach. Dúfam, že to vydržíme a že to veľmi skoro, ale veľmi skoro príde. Ešte raz krásny štedrovečerný večer. Viem, že je ten deň, ktorý mi práve plní sen. Minulosť je za mnou, mám túžbu kráčať stále vpred. Viem, že ti môj spev